V dôstojníckom pavilóne sa uskutočnilo stretnutie predstaviteľov mesta so žiakmi základných škôl Komárna. Ako zaznelo na úvod tohto stretnutia, každá škola v našom meste sa môže pochváliť viacerými žiakmi, ktorí v uplynulom školskom roku dosiahli pozoruhodné výsledky v štúdiu a boli úspešní na olympiádach a vo vedomostných súťažiach. Je to výsledok ich príkladného vzťahu k školským povinnostiam a taktiež odraz z toho, že talentovaným žiakom sa venujú aj pedagógovia. Čas dokážu zbadať nadanie svojich žiakov, povzbudiť ich, podporovať, venovať im množstvo hodín a pripravovať ich na súťaže a olympiády. Nieraz takto začína hlbší vzťah žiakov k štúdiu, ktorom potom pokračujú na strednej či vysokej škole a vďaka tomu si vyberajú aj svoje budúce povolanie. Za každým výsledkom žiaka je aj práca ich pedagógov, za čo im patrí poďakovanie a uznanie. V ten istý deň sa s predstaviteľmi mesta stretli aj naši stredoškoláci. Pochválili sa svojimi výsledkami v tomto školskom roku. Príkladne sa venovali štúdiu a popri tom dokázali zvládnuť prípravu na rôzne vedomostné olympiády a súťaže. Vďaka týmto výsledkom nadobudli nové skúsenosti, obohatili svoje vedomosti a v neposlednom rade úspešne reprezentovali svoju školu i mesto Komárno. Neraz potvrdili svoje kvality na celoslovenských i medzinárodných súťažiach. Všetkým oceneným žiakom a študentom patrí poďakovanie a uznanie za ich výkony a šírenie dobrého mena nášho mesta. Rovnako si ceníme prácu pedagogov, ktorá v sebe nesie veľa trpezlivosti a námahy, pretože talent študenta nestačí iba objaviť. Treba ho trpezlivo rozvíjať a usmerňovať. Až po dlhom čase sa objavujú prvé výsledky, ktoré vedia ešte viac motivovať.